No ľudia, takže ideme do Biedronky, tu je Peťko. Čau, to je. Tu som ja. A ideme otestovať veci, že si kúpime nejakú vec. A potom ju ohodnotíme, že koľko stojí. Kúkaj, koš tam vyšiel sám. Normálne to. Že jaké to je dobré a také. Tu sme Biedronka v Senici. Ideme, no. Ľudia, takže sme v Senici Biedronke. No a Vyberáme si nejaké čipsy, ktoré budeme potom dneska hodnotiť. A také, že budeme ich hodnotiť a jesť. Tak vieš čo, zoberieme tieto. 10, tu je Peťko. Čo to je? Tu som ja. Zoberieme tieto? Zoberieme tieto, no. Zoberieme tieto. Kuracie. A už sa vám pri pokladni. Možno pri pokladni. A to čo? No. No to ja? Vyťahneme peniaze. Ty máš. Dáš kúbka. Máš to kúbka kartu? Áno. Takto. Jak sa to robí? Na tomto dobre. Počkaj, však ja sa skúsim kúpnu, že či ja neviem. Zober si to. No počkajte ľudia, lebo mi neodpustí 5 centov. No, takže sme tu. Ľudia, trošku sa tu pokrčil. Tu máte bloček. Jop. Máte bloček. Platili sme 2,55. Dolíti, to nie sú naše čipsy. Hej, Aha. to čo sme zobrali? To sme dolíti. Ľudia. Taká čojín, donut, náplň, hotdog. Takže kúpili sme to. Takže to není naše, rozhodne. Ja idem do chladku, počkaj. Hodil som to. No, Vidíš to, no ľudia, takže tu máme takéto čipsy a ideme ich otestovať. Kde si položíme album? Tady. Tady si ho položí. Jak? Ja nemám hen tú hovadinku, co mám tu. Tak ho môj mobil. Počkajte. Ale počkaj, ja vím jak. Počkaj. Tak? To? Počkajte. No ľudia, takže ideme ich otestovať. Tak. Ideme ich otestovať. Dobre, ukáž, otvoríme. Poriadne pretraseme, lebo to sa rozvieva, aby tam bol aby to tam bolo cítiť. Dobre. A počúvajte.